pripravení už na úvod stretnutia. Pripravení sú aj Nemci, ktorí na úvodné buly postavili svoj útok číslo 2. Odštartovali majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji 2024. Síce bolo tečované, ale mimo priestoru troch žrdí. Číhal tam Kahun, ktorý sa následne ocitol pred prázdnou bránkou. Škorvánka, respektíve bek Kai Wisman. No a v konečnom dôsledku zmetky pred našou bránkou. Kahun tam číhal veľmi dobre na zadnej žrdi už potom v prvom tečí. No a teraz Miller nešiel do zakončenia, namiesto toho hru rozkiahol až k mantinelu, tam je Tuomi. Jonas Miller a jeho zakončenie do pravého horného rohu bránky Stanislava Škorvánka. Nemecko dokázalo aj z tejto presilovej hry vyťažiť presný zásah. Ale to je presne to, my máme čistý puk, sme to a boli sme potrestaní gólom. Kompromisné zakončenie od Jonasa Millera, srdciara a ikony berlínskeho klubu. Treba uznať, že Nemci hrajú tú presilovku veľmi jednoducho, ale efektívne. Dobre, majú rýchle prihrávky, strieľajú na bránu, menia pohyb hráčov pred bránou, sú tam na Ešte potreboval možno pol sekundy viac času. Cehlarik v obrovskej šanci do Slavkovského prihrávke a dávame gól! Ale nevyťažili sme z toho. Regenda, Fehervári. Feherváriho zakončenie zrazené. Dostáva sa k nemu Pospíšil. Pospíšil nabíja Fehervárimu, ktorý dáva gól! 2-2. Toto je to, čo potrebujeme. Silných hráčov, strela na bránu, paráda 2-2. Takisto tí diváci opäť ožili. Výborná atmosféra a ja verím tomu, že budeme pokračovať ďalej. Prihrávka na Martina Feherváriho bola trochu tečovaná. Ten puk rotoval, napriek tomu nespanikáril, nezaváhal. Videli sme, že nakoniec mu to padlo tam, kde bolo potrebné. Oprel sa do toho Peterka. Peterkovú prihrávku odkopáva Čerešňák, ale naspäť ku Nemcom, ktorí dokázali streliť gól a vracajú sa do vedenia. Prihrávku číhali dvaja nemeckí hráči, Peter Čerešňák to od nich dokázal odpratať. No ale potom sa absolútne... No a diera v našom strede obrany po druhý raz v dnešnom zápase. Teraz nám pomohol kus šťastia, keďže Eli stratil stabilitu, ale to šťastie nám naklonené neostalo. No a puk sa dostal ku Markovi Michaelisovi. A rodák z Mannheimu, bývalý hráč Vancouveru Canucks, dokázal streliť gól na 2-4. Cehlárik. Čerešňák to nemal na strelu z prvej, Cehlárik to vyskúšal. Grubauer mal puk mimo svoj dosah a následne dorážame z bezprostrednej blízkosti a strieľame gól. Využívame presilovú hru a sme späť. Veľmi dôležitý gól. Frederik Tiefel níženie na 3-4. Ešte raz Juraj Slavkovský. Pred bránkou mal Libora Hudáčka a prišlo tam zakončenie, ktoré prepadlo cez Grubauera. Mali smerované k Liborovi Hudáčkovi, ktorý sa tam nachádzal pred bránkou. Ešte raz Hrivíková prihrávka, Slavkovského zakončenie. Pokračovanie útočnej snahy. Juraj Slavkovský sa vymanil na mantineli. No a Libor Hudáček tam... Teraz Škorvánek musel reagovať aj na dvakrát. No a následne prihrávka pred poloprázdnu bránku. A odtiaľ prišlo zakončenie Leonarda Föderla. Wisman vyhadzuje iba Hudáčkovi. Ale veľmi prudký puk od Libora Hudáčka, ktorý nespracoval Martin Fehervári. A Nemci spečatia svoje dnešné víťazstvo gólom do prázdnej bránky. Martin Fehervári už nestihol tento šprinterský súboj s naštartovaným Tobiasom Ederom. Pre Tobiasa Edera je to prvý seniorský šampionát. V minulosti už bol kapitánom výberu do 20 rokov. No a teraz si to osladil aj presným zásahom v dôležitom stretnutí. Takto hru zaviezli po mantineli do nemeckého pásma. Regenda sa vyslobodil od mantinelu, pekná prihrávka pred bránku a Matúš Sukeľ strieľa znižujúci gól na štorného týmu z minulého šampionátu, ale napríklad na 4 turnajoch po sebe.